Pastierčák, veľkonočná. Slnečné ráno, vstávam. V chladnom porceláne vane zo sprchy prší teplý dážď. Teba však v iné ráno šľahajúce biče zalievajú kropejami krvi. Na voňavé telo obliekam značkový oblek, češem sa, upravujem kravatu. No ty si nahý. Tvoje rucho na zdrapy trhajú hluční vojaci. Vchádzam do kostola. Milé úsmevy, zdvorilé podania rúk. Na teba plujú. Do tvojho močania vykrikujú vtipy. Skazateľne horlivo formulujem niekoľko závažných myšlienok o utrpení. Tepnami tvojich zápestí preniklo chladné železo. Volám patetickým hlasom. Ty šepkáš. Som smedný. Vyzeral som dôstojne. No po celý čas som na sebe cítil tvoje oči. Keď som si večer pred otvoreným oknom kľakal k modlitbe, bál som sa pozrieť na ďalekú panorámu zmrákania. Akoby nekonečno celé bolo iba tvoja krv, vtekajúca do prázdnoty môjho neba. Stál si v tom sumraku nado mnou, a ja som sa bál zodvihnúť oči. Bojím sa ťa, Pane. Nie som ako ty. Nie som hrdina. Zomrel som, lebo nie si hrdina. Nie som ako ty, Pane. Neviem milovať. Zomrel som, lebo nevieš milovať. Tesím sa ťa, Pane. Nie som ako ty. Nie som večný. Podal si mi z tej diaľky poranenú ruku. Zomrel som, aby si bol večný. Prajme vám požehnané dobré ránko. Máme Veľký piatok. Pán Ježiš Kristus bol zajatý v Getsemanskej záhrade. Zradený Judášom, ktorý prišiel s vojakmi a s predstavenými od veľkňazov a zákonníkov, aby zlapali Ježiša. Sám Pán Ježiš Kristus vyznáva v tomto všetkom, že toto je tá ich moc tmy a hodina noci, kedy oni prichádzajú, pretože denne učil v chráme, rozprával o Božom kráľovstve, uzdravoval, liečil, dokonca kriesil mŕtvy a vtedy k nemu neprišli. Ale prichádzajú v noci pod rúškom tmy, aby mohli vykonať nespravodlivý súd, aby mohlo prebehnúť všetko to, čo majú naplánované. Zbaviť sa toho, ktorý viedol ľudí k Bohu. Sám Kajfáš vyznáva, lepšie bude, keď jeden človek zomrie za ľud, ako by zahynul celý národ. Možno vtedy ani netušil, nevedel, akú veľkú pravdu hovorí,
Pretože naozaj Ježiš zomiera za život každého jedného z nás. Nielen za izraelský národ, ale zomiera za celý svet, za každého jedného človeka. A práve v Kristu môžeme nájsť to vzácne. Keď budeme rozprávať o obeti, o tom, že človek jednoducho potrebuje, aby bol zachránený, aby prijal Božiu milosť, aby bol v tejto milosti Ježišom Kristom obmytý a očistený. Prvú pieseň, ktorú budeme spievať, je pieseň z evanjelického spevníka, pieseň číslo 108. Je to pieseň Pod kríž tvoj padám, Kriste. Veršoch 32 až 56. Keď vychádzali, stretli človeka z Kyrény menom Šimon, toho prinútili vziať jeho kríž. Keď došli na miesto menované Golgota, to je lebečné miesto, dali mu piť vína zmiešaného so žlčou, ale keď ochutnal, nechcel piť. Keď ho ukrižovali, losovaním si podelili jeho rúcho, aby sa naplnilo, čo povedal prorok. Podelili si moje rúcho a o môj odev losovali. Potom si sadli a strážili ho tam. Nad hlavu vyložili mu nápis viny. Toto je Ježiš, král židovský. Spolu s ním boli ukrižovaní dvaja lotry, jeden zprava a druhý zľava. A tí, čo chodili tade, rúhali sa mu, potriasali hlavami a hovorili. Hej, ty, čo boríš chrám a za tri dni ho vystavíš,
Zachráň sa, ak si syn Boží, a zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazi so zákonníkmi a staršími, hovoriac. Iných zachraňoval a seba nemôže zachrániť. Je izraelským kráľom, nech teda zostúpi teraz z kríža a uveríme v neho. Dúfam v Boha, neho teraz vyslobodí, ak chce, veď hovoril, syn Boží som. A podobne potupovali ho aj lotri, ktorí boli s ním ukrižovaní. Od 6. hodiny nastala tma po celej zemi až do 9. hodiny. A o 9. hodine zvolal Ježiš veľkým hlasom. Éli, Éli, lama sabachtani? To je, Bože môj, prečo si ma opustil? Keď to počuli niektorí z tých, čo tam stáli, hovorili. Eliáša volá tento. A jeden z nich hneď bežal, vzal húbku, naplnil ju octom, nasadil na trstinu a dával mu piť. Ale ostatní hovorili, nechaj ho, nech vidíme, či Eliáš príde ho vyslobodiť. A Ježiš znovu zvolal veľkým hlasom a vypustil ducha. A hľa, chrámová opona roztrhla sa na dvoje, od vrchu až pod spodku, zem sa triasla, skaly sa pukali, hroby sa otvárali, mnohé tela zosnulých svätých boli skriesené, išli z hrobov a po jeho skriesení prišli do svätého mesta a ukázali sa mnohým. Avšak stotník a tí, čo s ním strážili Ježiša, keď videli zemetrasenie a všetko, čo sa dialo, veľmi sa prelakli a hovorili. Naozaj, syn Boží bol tento. A bolo tam mnoho žien, prizerajúcich sa zďaleka, ktoré boli prišli za Ježišom z Galilei posluhovať mu. Medzi nimi bola Mária Magdaléna, Mária matka Jakubova a Jozefova a matka synov Zebedeových. Čas, ktorý prežívame, sa takmer podobá situácii, ktorej bol Ježiš Kristus sám. Ústrety smrti, ktorej sa nedalo vyhnúť, v tom zápase o našu spásu si uvedomol, čo ho čaká. Smrť. Deje utrpenia, tak ako kedysi tam v Jeruzaleme, nás i dnes desia. Zažívame strach, skľúčenosť, obavy. Obavy o svojich blízkych a slovo smrť nám pripomínajú každý jeden deň aj média. Mnohí odišli nečakane, náhle, bez rozlúčky. Čo najviac boli tých, ktorí zostali. Smrť ich zasiahla priamo do srdca, ako ostrý nôž. Veľa ľudí v poslednom roku od minulých veľkonočných sviatkov už nie je medzi nami. Museli prejsť bránou smrti a my ostatní sa len smutne pozeráme a pýtame sa. Pane, dokedy ešte? Kristus prišiel na svet, aby spasil hriešnikov, teda nás všetkých. On vzal na seba svoj kríž a umrel za nás. Oproti tejto situácii pre nás pozemských ľudí však smrť Ježiša bola nevyhnutná. Bola v Božom pláne spásy, aj keď sa my ľudia na ňu pozeráme ľudským pohľadom, že bola nespravodlivá, potupná, proste hrozná. Ale dokázali sme to aj my? Obetovať sa pre iných? Ísť poslušne ako baránok bez reptania? Koľko ľudí dnes počujeme reptať, ponosovať sa, hrešiť? Všetko, nič nie je podľa našich predstav, všetko je zlé. Skúsme sa však pozrieť do zrkadla. Som lepší? Vedel by som súčasnú situáciu riešiť inak? V pokore, v pokáni sa skloniť a povedať určite nie. Ježiš v situácii, ktorej by sme možno my sami rezignovali, hovorí krásne slova lotrovi, ktorého mal vo svojej pravici, budeš so mnou v raji. Ako by sme dnes my chceli byť niekde v raji, niekde v zahraničí, pri mori, na pláži, nepočuť, nevidieť. Všetko, čo sa tu deje, slobodne si žiť, nebáť sa o svoje deti, o svojich blízkych, o seba. Ale my vieme, že prichádza nádej. Nádej v podobe vakcíny na očkovanie proti tejto chorobe. A Ježiš sám nám ponúka nádej. Pohľad na neho, lebo on nám ponúka raj. On je ten, ktorý za nás zomrel na kríži a vykúpil nám slobodu Božích detí. On je ten, ktorý musel trpieť za nás. Osloboďme svoju mysel od všetkých zlých správ a príjmeme tú najkrajšiu správu. Stížme sa v pôstnom období a buďme trpezliví. Ježiš hovorí v tom najhoršom položení z kríža hriešníkovi. Ešte dnes budeš so mnou v raji.
Ježiš nám dáva dobrú správu, ktorú nebudú hovoriť médiá, ktorá je najskvelejšia, ktorá je najlepšia pre nás všetkých. Budeš so mnou v raji. V evanjeliu sme počuli o tom, že Ježiš Kristus je našou najväčšou nádejou. Ježiš je ten, ktorý prišiel, aby zachránil, spasil každého hriešnika. Chceme ďalej oslavovať nášho nebeského Otca piesňou z evanjelického spevníka, pieseň číslo 246.
Teraz budú nasledovať paši od mladých. Každý piatok sa čítajú posledné príbehy utrpenia a smrti Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. My sme v týchto našich rodinných pobožnostiach nečítavali pašie, ale predsa sme si povedali a mladí pripravili aspoň takú krátku časť z toho, aby sme si pripomenuli tie najdôležitejšie možno postavy, ktoré práve v týchto pašiach vystupujú, a možno taká dôležitá zvesť o tom, ako aj oni vnímali a čo sa môžeme od nich naučiť práve z toho, čo prežili. Tieto pašie vytvorila Danielka Stuchla, za čo jej veľmi pekne ďakujeme, takže nie sú nejako skopírované od niekiaľ, ale sú to naozaj taká tvorba našich mladých. Milí priatelia, pozývame vás, aby ste spolu s nami prešli cestu veľkopiatkových udalostí, o ktorých nám rozprávajú evanjelia. Na Olivovom vrchu som mu vyznal, že budem stále pri ňom. Povedal som mu: a čo by som aj umrieť mal s tebou, nikdy ťa neopustí. Avšak keď v Getsemanskej záhrade môjho majstra zlapali vojaci, spolu s ostatnými učeníkmi som ho opustil a utiekol. A neskôr som ho trikrát zaprel dušujúca: neznám toho človeka. Potom som sa rozpomenul na Pánove slova: prv, než kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš. Vyšiel som a žalostne som zaplakal. Ježiša neopustím, lebo on seba samého dal za množstvo mojich vín, chcem sa mocne držať jeho. On žije, žiť budem s ním. Ježiša neopustím. Nenachádzal som na ňom viny, avšak kričiaci dáv zbúrených ľudí sa nedal utišiť. Tvrdili, že musí zomrieť, lebo sa vydáva za Božieho syna. Bál som sa, no keď som sa pozrel do Ježišovej tváre, mal som veľkú túžbu Ježiša prepustiť. Ľud však naliehal: ukrižuj ho, ukrižuj. Keď som videl, že už nič nepomôže, vzal som vodu, umyl si ruky pred zástupom a riekol som: čistý som od krvi tohto spravodlivého. Zodpovednosť je na vás. Aby som vyhovel ľudu, prepustil som im Barabáša. Ježiša som dal zbičovať a vydal, aby ho ukrižovali. Môj Ježiši, môj najmilší, prečože ťa obvinili, nevinného odsúdili? Môj Ježiši, môj najmilší, aká príčina je tvojho umučenia preťažkého? To, Pane, moja je vina. Ja som tvojich múk príčina. Moje hriechy ťa ranili a na kríži usmrtili. Srdce mi trhalo, keď som videla Ježiša, ako si sám, dobitý a ubolený, nesie ťažký, drevený kríž. Neskôr vojaci prikázali Šimonovi Cyrenejskému, aby mu niesol kríž. Ja, ďalšie ženy a ľud sme ho nasledovali. Nariekali sme a plakali. Bolo nám ho veľmi ľúto. On sa však na nás otočil a povedal nám: céry Jeruzalemské, neplačte nado mnou. Nariekajte radšej nad sebou a nad svojimi dietkami. Baránok, hľa, nesie viny ľudí sveta celého. Na smrť kráča Pán nevinný, na záchranu hriešného. Pod krížom klesá v slabosti, zbičovaný, zbavený cti. Ide cestou potupy. Znáša zradu, pohanenie, bolesť, kríž, smrť, potupenie. Všetko za nás podstúpi. Visiac na kríži, pred očami sa mi premietal môj život ako film. Nebol to pekný film a nemal by ani šťastný koniec.
Bol som si vedomý, že som spravodlivo odsúdený za to všetko, čo som popáchal. Keď som sa však pozrel na Ježiša, vedel som, že on nikdy nič zlé neurobil. Z posledných síl som na neho volal a úpenlivo ho prosil. Pane Ježiši, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. On sa na mňa pozrel láskavým pohľadom plným odpustenia, milosti a povedal mi uisťujúce slova nádeje. Veru, hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. Tam na kríži, na Golgote, Pán sľubuje Lotrovi. Amen, dnes si so mnou v raji, keď ja prídem k Otcovi. O, ráč aj nám, Spasiteľu, tej milosti udeliť. Nás, do radu vyvolených, svojej sláve začleniť. Stála som pod krížom svojho syna. Keď ma Ježiš uzrel a pri mne stať učeníka, ktorého miloval, povedal mi: Žena, aj hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: aj hľa tvoja matka. Po tej hodine si ma učeník ujal a postaral sa o mňa. Potom Ježiš zvolal silným hlasom: dokonané. Oče, odovzdávam ti svojho ducha. Nakloniac hlavu odovzdal ducha Bohu. Skloňme sa k modlitbe. Pane Ježiši Kriste, vykúpil si nás svojim krížom, utrpením a smrťou. Vzal si na seba naše hriechy, aby sme v tebe život mali a neboli zatratení. Z hĺbky srdca ti ďakujeme za tvoje poníženie a lásku. Dopraj, aby sme boli vo viere pevnejšími, v súžení trpezlivejšími a v nádeji veselšími. Daj nám hľadieť na tvoj kríž a v duchu sa pod ním zhromažďovať. Odpusť nám viny naše a zmiluj sa nad nami. Pane, na svete je mnoho biedy a utrpenia. Otvor naše srdcia, aby sme vďačne pomáhali, ťažkosti spolu s inými znášali, boli láskaví a milosrdní, keď sme našli milosť pod tvojim krížom. Pre tvoj kríž a smrť tvoju buď nám milostivý dnes i v poslednú hodinu v tejto časnosti. Amen. V tejto chvíli vždy pred modlitbou alebo po modlitbe je chvíľa ticha. A nielen spomienka na to, že Ježiš zomiera, ale môžeme myslieť aj na tých, ktorí aj nás predišli do večnosti. Budeme teraz chvíľu ticho.
Je dokonané, povedal Ježiš na kríži. Dielo spásy je završené. Dokonané znamená, že Pán Ježiš vykonal všetko, čo bolo potrebné vykonať preto, aby každý jeden z nás mohol byť zachránený. Aby každý jeden z nás mohol mať večný život. A tak v tejto chvíli je to už len na každom jednom z nás. Je to na tebe. Či túto obeť Ježiša Krista príjmeš do svojho života. A či dokážeš povedať, Pane Ježiši, naozaj viem, že si Syn Boží, ktorý zomrel aj za moje hriechy. Teraz budeme spievať pieseň Prišiel na zem konať dielo spásy. Štefan Kiš, Veľkopiatočná. Za mestom vrch a na vrchu kríž. Či pri ňom aspoň chvíľu postojíš? Na kríži muž, čo v mukách umiera. Či aspoň chvíľu uprieš na ňho zrak? Modlí sa. Hoď so silami bojuje, či jeho slova aj ty počuješ. Otcovi svojho ducha porúča, či jeho hlas prenikne ti do srdca. To za teba umiera tu Pán, čo náruč svoju otvoril do Korána. To teba z láskou vrúcnou objíma, hoď udrela mu posledná hodina. Na seba berie ťažký hriech tvoj. Namiesto teba bojuje smrti boj. Za teba trpí, hoď to tvoj trest mal byť. To je tá láska, čo nemožno pochopiť. Tu mal byť dnes jasať, plesať svet,
No takého, čo spieva, nikoho tu niet. Tu mali by znieť hymny oslavné pánovi, čo dokázal diablovi povedať nie. Tu mali by davy velebiť víťaza, čo premohol smrť a k životu privádza. Aj to je srdce. Dnes plesať malo by. Veď aj nad tebou moc smrti nalomil. Za mestom vrch a na vrchu kríž. Či aspoň teraz pri ňom postojíš? Na kríži muž, čo v mukách umiera. Či teraz, aspoň teraz, uprieš na ňoho zrak? Zastaň. Pohľaď. Povedz. Vďaka ti, ó Pane, za všetky tie veľké útrapy. Povedz. Vďaka ti, Ježiši Kriste, že raz budem s tebou v raji večne žiť. Vykúpený. Skloňme sa k modlitbe. Drahý náš nebeský Otec, ďakujeme ti za to, že si preklenul priepasť hriechu. Zboril si múr, ktorý nás od teba oddeľuje. Ďakujeme ti za to, že ty sám zo svojej moci, zo svojej slávy a vo svojej láske si zostúpil k nám na túto zem. Ďakujeme ti za to, že môžeme byť vykúpení. Amen. Slovo Bože, nad ktorým budeme v tento dnešný veľkopiatočný deň uvažovať, je zapísané v liste Židom v 10. kapitole od 12. po 14. verš. On však priniesol iba jednu obeť za hriechy. Posadil sa navždy po pravici Božej a teraz už čaká, kým mu jeho nepriatelia nebudú položení pod nohy. Lebo jedinou obeťou navždy zdokonalil tých, čo sa dajú posvetiť. Amen. Človek žil v rajskej záhrade, v úžasnom a krásnom spoločenstve s Bohom. Doslova sa s ním mohol dennodenne stretávať. Možno aj vidieť tvárou v tvár, počuť jeho hlas, vnímať jeho prítomnosť. Lenže pádom do hriechu sa toto všetko zničilo. Nič, doslova nič neostalo. Ale my ľudia sme sa vždy snažili nejakým spôsobom tento stratený vzťah, ten, ktorý nám chýba, ktorý je kdesi hlboko zapísaný v našom srdci, tak píše aj žalmista Dávid, obnoviť. Znovu sa k nemu vrátiť. Lebo túžime po stratenej Božej blízkosti. Mnohokrát si ako ľudia uvedomujeme, že nie je všetko v poriadku v tom našom živote. Aj keď sa možno snažíme žiť taký dobrý, kvalitný život, máme pocit, že tie dni pre nás čosi znamenajú. Ale predsa, keď sa zamyslíme, uvažujeme, zastavíme sa vo svojom živote, každý z nás jednoducho spozná, niečo tam chýba. Nie niečo, ale skôr niekto. Diabol nás skrze hriech zotročuje a dennodenne nám dáva poznať to, aký sme slabí. Ako nezvládame boj s hriechom. Ako sme ďaleko od Boha a koľko sme toho stratili. A vždy nás presvieča znovu a znovu. Ako keby Boh už o nás nemal záujem. Ako keby Boh stratil túžbu po nás, po ľuďoch. Ako keby na nás zabudol. Diabol nám nahovára, že dokonca Boha niet. A prázdnota po Bohu v našom srdci, to, že túžime po Božej blízkosti, je len akýsi klam, prelud. Niečo, čo v našej mysli sa kdesi objavilo, ale v podstate nemá ako keby žiadnu podstatu. Boh je svätý. A hriech zabraňuje akejkoľvek šanci na spojenie s ním. Dokonca sa k nemu nemôžeme ani priblížiť.
Keď čítame poslednú knihu Zjavenie Jána, Ján, keď uvidel Ježiša tvárou v tvár, padol na zem ako mŕtvy. To je dôsledok hriechu. Áno, hriech je múrom, priepasťou medzi nami a Bohom. To je ten najväčší dôvod, prečo má diabol takú jednoduchú úlohu. On nemá veľa práce s tým, aby človeka presvedčil Boha niet. Alebo dokonca o tom, že Boha nepotrebuješ. Lebo hriech nám bráni v poznávaní Boha. Hriech nám bráni, aby sme ho počuli. Kvôli hriechu ho nemôžeme ani len vidieť. A čo je najťažšie, kvôli hriechu ho ani naše srdce necíti. Nedokáže ho vnímať a poznávať. Dokonca popierame aj jeho konanie v tomto svete. A všetko to, čo sa okolo nás deje, čo prežívame, považujeme za akúsi zhodu náhod. Za náhodu, šťastie, alebo ja neviem, čo ešte všetko možné. Alebo iba prírodné zákony. Malo to tak byť. Ale Boh vo svojej láske naplánoval hneď na začiatku. Inicioval proces, kedy sa my ľudia opäť budeme môcť stretnúť s Bohom. Padnutý človek sa bude môcť postaviť pred Boha tvárou v tvár. Boh Otec už na začiatku, keď sme dovolili hriechu, aby nás oddelil od Boha, pripravil cestu k nášmu návratu. Nebola to jednoduchá cesta. Táto cesta si totižto vyžadovala obeť. A nebola malá. Táto obeť mala naplniť Boží zákon. Ježišova krv nám poskytuje úplne všetko, čo potrebujeme k tomu, aby sme sa mohli priblížiť k Bohu. Aby sme sa mohli opäť dostať do Otcovej blízkosti. Mimo Kristovej krvi niečo také nie je možné. Každý z nás sa možno často snaží obnoviť toto spojenie s Otcom svojím vlastným spôsobom. Možno tým, ako sa snažíme dodržiavať zákon a hovoríme si, ja to zvládnem, ja to dám. Možno ako bohatý mládenec Matúšovi v 19. kapitole. Môžete si doma tento príbeh dnes prečítať. A on prichádza za Ježišom a veril tomu, že keď sa bude snažiť dodržiavať Boží zákon, tak si získa Božiu priazeň. A že mu to bude stačiť na to, aby sa mohol dostať do Božieho kráľovstva. Veď on plnil Boží zákon. Dokonca v tom príbehu čítame aj o tom, ako Pán Ježiš Kristus hovorí, alebo je tam naznačené, že sa mu zapáčil. Čiže na tom človeku bolo niečo dobré na tom, čo robil. Alebo si možno myslím, že som celkom dobrý človek. A necítim sa byť zotročený hriechom, lebo tí druhí sú na tom horšie ako ja. Alebo možno tuším, predpokladám, že Boh mi musí odpustiť, lebo jednoducho takto má byť. Je milostivý, láskavý Boh. Snažil som sa predsa žiť dobrý život. Robil som, čo som dokázal. Všetku svoju silu a energiu som venoval tomu, aby som žil dobrý život. Boh ale nemôže odpustiť spáchané zlo iba preto, lebo ho o to žiadame. Je tam totiž niečo oveľa dôležitejšie. Božia svetosť nemôže poprieť hriech. Boh nemôže povedať, že hriech neexistuje. V liste Rímskym 6. kapitole je napísané: odmena za hriech je smrť. Áno, Pán Ježiš položil na srdce mladíkovi a rovnako dnes kladie aj nám oveľa hlbšiu požiadavku zákona. Nie len naplniť akúsi literu, dodržiavať to, čo je napísané. Ale Pán Ježiš hovorí milovať Boha celým srdcom, celou dušou, celou mysľou i celou silou. Tieto slova už zaznievajú hneď na začiatku Biblie v 5. knihe Mojžišovej v 6. kapitole. Lenže túto požiadavku už nie je také jednoduché naplniť. Ak máš milovať Boha podľa týchto slov, musíš sa dokonca vzdať seba samého. Vzdať sa všetkého, čím si. Nielen toho, čo máš vo svojom živote. Toho, čo ťa pripútava k tejto zemi, čo ti tu na zemi robí radosť. Ale Pán Ježiš hovorí vzdať sa seba samého.
Aby sme sa mohli stať slobodnými, musí byť zaplatené. Musíme byť vykúpení. Potrebuješ, aby ťa niekto vykúpil z hriechov. Lebo nemáš nič, len vlastný život. Vykúpiť znamená kúpiť niečo späť. Od začiatku totižto patríme Bohu. Sme jeho dielom, vyformoval nás svojimi vlastnými rukami. Ale každý jeden deň svojho života, tým, ako žijeme, ako sa voči sebe navzájom správame, čo z nášho srdca mnohokrát prámení, sa dennodenne zapredávame diablovi a hriechu. Každý skutok, každá myšlienka, dokonca aj túžba, ktorá je ukrytá kdesi v hĺbke nášho srdca a nikto ju nevidí, Boh o nej vie. Tam, kde Boh nemá miesto, tak to všetko dáva väčšiu šancu diablovi nárokovať si na môj, ale aj na tvoj život. Pán Ježiš prišiel na túto zem, tak sme to spievali aj v predchádzajúcej piesni. A prišiel preto, aby tento diablov nárok zmaril. Obeť na kríži, ktorú Boží syn podstúpil pre každého jedného z nás, je ten prvotný účel jeho príchodu. Preto prišiel na túto zem. Prišiel, aby nás vykúpil zo života otrokov hriechu. Aby nám opäť navrátil slobodu Božích detí. Ale na to, aby sme boli slobodní, potrebujeme zaplatiť naozaj veľkú cenu. Čítali sme, že odmenou za hriech je smrť. Má to byť život každého jedného z nás. Tú najvyššiu cenu, a to bola dokonalá obeť. Cena môjho a tvojho vlastného života. Ale komu je vlastne potrebné túto cenu zaplatiť? Varí diablovi? Nie, Boh sa nemusel vyrovnať s diablom, jemu nič nedlží. Pán Ježiš nevydal svoj život preto, aby ho diabol mohol získať. On zaplatil cenu, ktorú požadovala Božia svetosť, Božia spravodlivosť. Áno, podľa Ezechiela v 18. kapitole, osoba, ktorá hreší, musí zomrieť. A tak si chceme teda nárokovať spravodlivý súd? A chceš mať spravodlivý súd aj pred Bohom, potom buď pripravený, ale aj na spravodlivý rozsudok. Lebo nikto na svete nie je bez hriechu. A apoštol Pavel v liste Rímskym v 3. kapitole píše, všetci totiž zrešili a nemajú Božiu slávu. Nie preto, že by sme to nezvládali, ale pre hriech. Pre hriech si nedokážeme opäť získať to, čo sme stratili. Neexistuje nič, čo by si mohol urobiť k tomu, aby si získal Božie odpustenie. Cena nášho odpustenia je totiž privysoká. Je to krv dokonalého Božieho syna. On položil svoj život ako obeť za hriech namiesto teba i mňa. To sú tie posledné slova Pána Ježiša Krista, ktoré zaznievajú na kríži. Dokonané. Áno, dokonané je dielo vykúpenia. Zaplatená je tá najvyššia cena, aká len mohla byť. Bolo dané to výkupné za môj i za tvoj život. A Otec z lásky k tebe a ku mne posiela svojho vlastného syna, aby túto cenu dal. Matúš 20:28. A Boh prijíma túto cenu a prijíma dokonalého Božieho baránka, Krista. Preto si slobodný od hriechu. Nie preto, že si to ty zvládol, nie preto, že by si bol lepší ako ostatní, ale preto, že si tú slobodu dostal. Dostal si ju ako niečo, čo si nemôže zaslúžiť. Niečo, čo si nemôžeš kúpiť, aj keby si celý svet vlastnil. Pán Ježiš hovorí, nič ti to nepomôže. Nemáš čím zaplatiť za svoj život. Len krvou a obeťou Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen.
skúšali na kríži ťa viem. Ani ľudská slova môj ťa držal v rie. Klince nedržali na kríži ťa viem. Chyba svojke lásky ku mne si tam vždy. Si spomínam na slávny deň, keď pod krížom padnúť som sve. Keď Boží mi si sňal bremeno vín, viac premenil strašlivý tieň. Klince nedržali na kríži ťa viem, ani ľudská slova môj ťa držal. Ježiši Kriste, pomyslene dnes stojíme pred Golgotským krížom spolu so ženami a niektorými učeníkmi. V pokore prosíme o Tvoju milosť, lebo si uvedomujeme, že Ty si položil svoj život za každého jedného z nás. Áno, Pane, klince ťa nedržali na kríži a my to dobre vieme. Lebo keby si bol chcel, bol by ti otec poslal mnoho plukov anielov na to, aby si zničil celú túto zem. Ty si však neprišiel na zem preto, aby si zničil túto zem, ale aby si zachránil hriešného človeka. A my v pokore vyznávame, prosíme, zmiluj sa nad nami. Nech nám tvoja obeť dennodenne pripomína, čo všetko si dal namiesto nás. Ich máme stále vo svojej mysli, že Ty si ten, kto položil život za nás. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, nech i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý.
Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Rozlúčime sa s vami piesňou Ježiš môj. A stojím tu